Ahoj! Vítam vás u dnešného videa a dnešné video bude vlastne vám ukážem, čo som kúpila za august, lenže aj keď august ešte neprešiel, 19. augusta, však nevadí, ale zatiaľ vám to chcem vlastne ukázať. A prvé, čo vám chcem ukázať, čo som si kúpila, skáči, mi to páčilo, takže to je taká tá štička, slamová, a tu vám tedy takáto, a dobrá je. No dobre, tuto sa mi to odmotilo, tak som to prijatala páskou. A však často asi nikto nevšimne. Ale sa mi páčilo, tak som si kúpila taká dobrá príjem. A pekne drží náhodou. Takže taká dobrá, už som bola včera. Ďalšie, čo som si kúpila voňavku. Takto. Givenchy. Taká dobrá, že Play. To neviem, či to dobre vidieť. A ona takto je. To. A to si nájde, že si načupkáte a takto si tam zotrete. A veľmi pekne vonia. Aspoň pre mňa, akože, viete. Pardon. Ako niekomu nemusí, niekomu môže aj smrdiť. A mne vonia. Túto vec som si síce nekúpila, ale našla som ju. Ale tiež zaraďujem tak, čo už, takto. Takto náramok, krásny náramok. Som tak úplne, ja si dám takto, keď mi to... Ale je veľký ešte. No, taký pekný je, ale na to, že je veľký, ale inak plne väčšieho budem vlastne možno, že aj nosiť. Ale, no, späť si už sa šúpajte tabletky, ale možno, že aj bez tých tabletiek bude a možno, že aj krajší, takže... To je ono. Ďalší, čo je takýto lesk. Ale ten už je spotrebný, to som strašne veľa minala. Ja som si ho dávala veľa aj na pery, viete? Ten som si ale kúpila, pekný ja. Ten som kúpila možno tak pred 2 týždňami. Nie. Pred týždňom. Bola som z neho minula, ja viem. Ale inak je pekný. Mi páči. A inak je dobrý, taký na slnko je veľmi krásny. Ahoj. Ja sa vždycky dám tak veľa, to bolo tak pekne. Stále mi padá ten mobil. Takže ďalšie sa bola od Nivei. Vlastne no to sa dáva akože po holení, že novinka vhodné po holení, ale ja sa neholím, ale som si proste kúpala väčšie pod pazuchami, som to prípadne použila, už to mám zasvinené, na to mám nejaké 3 dní, ale no. Tak som si to bude takto, no. Takže toto je príjemne pekne vonia. Ďalšie, čo už použijem asi týždeň, je toto. Kúpila mama, ale ona mi to nekúpila kvôli tomu. Kvôli tomuto. Ale ja akože to tiež použijem, ale takto počkajte. To. Tak zosadli. No. Ale samozrejme, že to ja použijem aj na to. Ale ja to použijem to. Keby niečo, ja mám 11 rokov, ako budeme 12. Vo februári, no tak. To dúfam, že rýchlo behne, ale ja dávam iba špirálu. Ale doma sa malujem, akože doma si dám. A keď ideme nejakú oslavu, tak tam sa namalám. Tam mi to dovolí aj mama. Ukážem. Takže toto mám takto. No, ukážem takto. Tu mám prvý riadok, takto. Druhý. Tretí. A tu mám takéto, ale ja som minule, no, tieto dve som nepokázala, mám iba hnedu. Tu mám takto. A lesky, no toto použijem najviac. A tu mám ešte čeky. A keď sme u tomto make-upe ako hen toho, čo mám?
Tak, ja mám ešte jeden, ale ten sa ako asi pred rokom, aj viem, že to je za august. Ale kúpila som to v auguste. Pozor. Ale fakt, kúpila som to v auguste. Tu mám takýto. A vám ukážem ten make-up, čo tam je. Takže, prvý riadok, druhý, no tu mám už celá minúta, je to žltú. Takto, mám hore. Je to mám už celá minúta, také zapatlané, blé. A ja by som vám ešte chcela ukázať tie karesbičky. Takže to je prvá. Ono je prišené, to ja viem, ale to sa mi moc nepodarilo, ale čo dúfam, že ma ospravedlníte. Spáči sa mi, ako som spravila tie copy. Zlaté. Takže úplne prišené. Kune sa zasmiete, keď pozeráte to video. Ale akože náhodou. To je ďalšie. To sa mi páči na to, že to je zraka bola to toho hlava. Ale nie je to škaredé. Nie je to škaredé ani pekné. Mám ďalšie nedorobené. Predstavte si, že tie vlasy tam sú čierne. Modré očka. Modročka. No a toto je úplne príšerné. Vlastne som to videla v jednom takom časopisu toto. Tak som už to spravila aj tu. Ale nie je to nedorobené. Tento účes som tiež videla v jednom ako sa volá, časopise, tak som to spravila. Nie je to až tak strašné. Ďalšie, toto sa mi vôbec nepodarilo. Máme blondinku. To oblečenie by som chcela aj v skutočnosti mať. Mám také vlasy. Nechcem byť blondínka, to nie. A takéto. To sa mi vám páči, to je pekné. Tie vlasy, ak som spravila. No to už je také. No tu mám vlastne ďalšie. Takéto je príšerné. Toto je strašné. Úplne. Takéto. Som božná. Už to už nemám. Dúfam, že sa vám môj video páčilo. Áno, ak nie je to jedno, proste niečo mi napíšte do komentáru. Chcem vidieť váš názor. Takže nazdar. Ahoj. A vypni sa. Bolo trapné, ja viem. Čau.